pod mostom, ryba s chvostom, chytajte ju, bude mocom. Ten tulipán na moste, starý pán, a pod mostom, ryba s chvostom, chytajte ju, bude osťom. Ale beda, už je streda, voda vraví, že ju nedá, tepš ty voda, tepš, a my poďme preč. My sme most, metaforický, kulturologický, virtuálny. Nieraz nás takto, ako i všetky menšinové komunity, aj označujú, ale ním chceme aj byť. Spájame dve krajiny, materskú a domovskú. Svojrázným spôsobom premosťovanie prekážok je u nás geneticky zakódované. A tá andričovská symbolika mostov je globálna metafora všetkých našich prekážok a spájaní, zbúraných a nanovo vybudovaných mostov. Mostov stredoevrópanstva. Globalizačných mostov a mostov do Európy. Virtuálnych. Vítajte naši na našom moste na úvod nášho národného sviatku 50. slovenských národných slávností. Slávnostné zasadanie zhromaždenia Matice Slovenskej prebiehalo v znamení analyzovania minulosti toho, čo Matica na týchto priestoroch urobila na zachovaní slovenského národného povedomia a zamýšľaním sa nad budúcou činnosťou. Matičiari dokazujú, že Slováci v Srbsku nie sú len spievajúca a tancujúca menšina. Za nami, tam, kde pôsobíme, zostávajú stopy a hodnotné diela. Diela, ktoré patria tak do slovenskej kultúry, ako aj do kultúry Srbska. Som hrdá, že my, Slováci Srbsku, a medzi nimi v značnom počte aj my matičiari, svojou prácou a pôsobením prispievame tak k afirmácii multikulturálnosti a multietnického spoluzažívania, ako aj k zveradeniu civilizačných hodnot, prospech krajiny, v ktorej žijeme, ale aj krajiny našich predkov. Ak si taká každodenná, dlhoročná a zjavná práca nezasluhuje, aby existenčný problém ustavične nevisel ako Damoklov meč nad Maticou, o čom hovorím už 2 roky, a v tomto smere sa nič nepodniká, potom asi na to nie je vôľa. Nechcem pripustiť, že by zámerom bolo po druhý krát Maticu udusiť, lebo všetci my, ktorým nám je akokoľvek, akýmkoľvek spôsobom dané, už či zo zákona, z vôle ľudu, alebo vlastného rozhodnutia, stará sa o zachovanie slovenskosti na týchto priestranstvách, mali by sme bdieť nad každým subjektom, ktorý čo iné štipkou môže k tomu prispieť. Je evidentné, že matičný podiel k tomu ani minulosti, ani súčasnosti sa štipkou nemeria. Musíme sa nájdať v týchto rečiach a vidieť, čo je potrebné, aby sme išli dopredu ako Slováci, aby sme zadržali svoju identitu. A taktiež musíme vedieť, že, a verím, že to vieme všetci, že identita Európana, identita Slováka, identita tohto štátu, identita matičiara, alebo identita nejakej politickej príslušnosti, nie sú vôbec protiklade. Teda iba je potrebné vedieť, čo sú tie prúty. Možno všetky tieto identity sú práve tie prúty, ktoré majú byť spolu, aby sa nezlomili. A zakončím s tým, Bože, daj nám všetky múdrosti rozoznať toho, kto je prúd a toho, kto chce tieto prúty zlomiť. Ďakujem. Samuel Legiň je jedným z najvýznamnejších a najzaujímavejších autorov petrovskej neprofesionálnej výtvarnej scény a hoci patrí k autorom, ktorí nemajú formálne výtvarné vzdelanie, charakter a úroveň jeho tvorby tým veľmi netrpia. Zdôraznil pri otvorení výstavy riaditeľ Slovenského vojvodinského divadla magister Pavel Čáni. Samuel Legiň sa vo svojich oleomaľbách venuje predovšetkým krajinkám a zátišiam, menej figurálnym kompozíciám či aktom. A práve v krajinomaľbe a v zátiši sa autorovi najčastejšie a najpresvedčivejšie darí prekonávať a prekračovať úroveň neprofesionálneho výtvarného prejavu, s akým sa obvykle stretávame, skonštatoval Ladislav Čáni. Samuel Legiň svoj záujem o výtvarné umenie
ako to už zaznelo, prevel už v detstve a odvtedy viac menej sústavne pestuje tento svoj koníček, venuje sa mu a rozvíja sa mu. Práve jeho obrazy sú svedectvom, že to, že formálne vzdelanie nie je rozhodujúce, keď ide o úroveň výtvarného prejavu, výtvarného diela. Dokonca to platí nielen pre výtvarné umenie, ale aj pre iné umelecké prejavy. Retrospektívnu výstavu s 35 obrazmi otvoril predseda zhromaždenia obce Bársky Petrovec Vladimír Turan a autorovi veľa zdaru v práci zaželala aj predsedníčka Združenia Petrovských umelcov Mária Ivičiaková. Nechýbala ani hudba a pieseň. V Modrom salóne Slovenského vojvodinského divadla potom otvorili ďalšiu zaujímavú výstavu Zuzky Medvedovej, tentoraz reštaurovaných olejomalieb kvetinových zátiší pod názvom Staronová Zuzka Medvedová. O obrazoch hovorili riaditeľka Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Milina Sklabinská, keďže ústav financoval reštauráciu obrazov, a odborne sa o obrazoch zmienili výtvarný kritik Vladimír Valentík a riaditeľ Slovenského vojvodinského divadla akademický grafik magister Pavel Čáni. Čo by bolo, keby Zuzka zastala v tomto štádiu maľovania? Totiž každý umelec má problém, jeden zo základných problémov, keď je obraz ukončený. Výstavu otvoril zástupca predsedu obce Bársky Petrovec Jan Hansman. Vo večerných hodinách sa milovníci fotografie v galérii Zlaté remeslá tešili z otvorenia trojvýstavy umeleckých fotografií profesionálnych fotografov zo Slovenska pod názvom Krásy Liptova. Fotografie Ľubomíra Šmídu, Miroslava Brdka a Juraja Vohnouta prítomným priblížili krásy slovenskej prírody, ako aj dedinskej horskej idyly. Po príhovore predsedničky Združenia Zlaté remeslá Anny Opalskej o vystavených fotografiách sa zmienil známy tunajší umelecký fotograf Michal Madacký. Fotografia si zobrala svoje miesto v umení. Fotografia, povieme to takto, že fotografia je kreslenie so svetlom. Kto dobre narába so svetlom, ten je dobrý fotograf. My máme šťastia, že dnes sú s námi traja autori, ktorí sú majstri v svojom odbore, a fakticky oni nám tak pekne nakreslili to Slovensko, že sa vy budete diviť na tie ich práce. A prihovorili sa aj hostia zo Slovenska. Dvaja z troch vystavujúcich autorov a prečítaný bol aj list predsedu Združenia slovenských fotografov Ľubomíra Šmídu. Na výstave sa prihovoril aj predseda zhromaždenia obce Bársky Petrovec Vladimír Turan a svoje dojmy z výstavy si s prítomnými rozdelila aj predsedníčka Matice slovenskej v Srbsku Katarína Meregová-Merichová, ktorá zároveň výstavu aj otvorila. Nechýbali ani hudobné čísla a recitácie a prítomní si mohli pozrieť aj zaujímavú starodávnu techniku výroby šperkov z drôtu. 50. slovenské národné slávnosti sa pravdaže neobyšli ani bez etnologickej výstavy Spolku Petrovských žien, ktoré tohto roku oslavujú 90 rokov spolkovej činnosti. V tento rok sme sa pričinili k jubilárnym 50. slávnostiam výstavu Rozpomienka na našu národnú minulosť, ako sa voľakedy prichádzalo do Petrovca zo susedných dedín. Kočné nainštalovali a figuriny sa oblečené z oselenči, oni mali sedieť na tom koči, ale ponieważ je to kroj taký, aký je, široký, aj nie je zasedenia na koči. A aj pivničanky, takisto pivnický pár je tu, a tak sme ich postavili popri koči, aby znázornili ten príchod. Potom sme nainštalovali tiež, ponieważ zakladateľky boli ženy zo Slovenska, Adela Greisingerová bola prvou predsedničkou Petrovských žien, tak sme sa vynasnažili, že by sme dali aj kroje kijovský a piešťanský. A taktiež sme nainštalovali aj jeden šiator, ako voľa, kedy čo bolo vo Vrbare. Mladšie to nevedia, ako bolo, ale my sa pamätáme trocha, tí starší ešte viac, že keď prišli do Vrbare, tak bol šiator, aby sa osviežili, aby si dali paprikáš, lebo slávnosti Petrovci to bol veľká radosť ísť na tie slávnosti voľakedy. A nainštalovali sme taktiež aj ručné práce jednej našej babky, majú 85 rokov, starká Triašková, ktorá vyšívajú iba na šenom plátne a slovenské vzorky. Výklad spolku je upravený so zakladateľkami, prvýma zakladateľkami spolku, a snažili sme sa nájsť
adekvatne načine, čo oni používali. Mašinu, pera, knjiške, časopisi. Takže myslíme si, že sme dobre to vystihli a to povedia návštevníci, či je to dobre. Nainštalovali aj mini výstavu fotografií. Aj to sme pozbierali od účastníkov poľakedajších slávností, lebo je to ešte dosť živých účastníkov, ktorí nám poskytli fotografie, aby sa videlo, že ako voľakedy sa prišlo na slávnosti, ako sa tancovalo. A naozaj, ak by sme si pripomenuli, že to bolo voľakedy oveľa, oveľa inak, aj boli ťažšie časy, ale tu sa ľudia stretávali a boli naozaj rada, keď prišli na tieto slávnosti. Už 3 roky sa na slovenských národných slávnostiach predstavujú aj členovia Združenia Petrovských výtvarných umelcov so svojimi prácami pod názvom Petrovské pohľady. Jubilárnym 50. slávnostiam aj my sme prechystali vyše 50 obrazov a tejto výstave sa nás zúčastnili 22 naši členovia, čo máme rôznych prostredí. Aj dali sme túto možnosť ešte ako ak výstavu urobili sme z výtvarníckého táboru. Tuto máme 22 autorov, máme od 9 rokov do 80 rokov. Naši členovia maľujú rada krajinky, zátišia, kvety, kone, ovocie a rôzne. A rôzne je to aj techniky, tu najviac sú olejomalieb, ale máme aj obrazy z oslame, pyrografie, fotografie, nožničkový výstrih a rôzne, naozaj zaujímavé máme obrazy. Tu nám ženy vypracovali v januári, mali sme taký tábor, ktoré sa zúčastnili toho táboru, tak nám 15 účastníčok tam boli z Palanky, z Nového Sadu, zo Šabcu, z Kovačice, Pivnice, z Kysáču a z Petrovca. Dali sme možnosť ženám, bo sme chceli tak do popredia ženy dať, že vedia okrem varečky aj štetce dobre a farbami narábať. Čo do samotného výtvarného prejavu sú tu vystavené práce insitného štýlu, realistických pokusov, čiastočný alebo úplný abstraktný prejav a iné, teda široká škála umeleckého a maliarského podania znázornených motívov. Tento rok bol úspešný aj pre združenie, ale aj pre samotných autorov, lebo mali zo párti tohto roku ako samostatné výstavy, ako Báču Vládku Urbančakov, Samuel Legiň, Davor Kolársky, Michal Hasík, Zuzana Holubeková, Zuzana Pudelková a ešte iní, takže myslím, úspešný nám tohto roku bol. A s tým pri otváraní zaželala ešte, nak je úspešný, nak veľa maľujú, nak majú veľa pekných obrazov, veľa samostatných výstav a spoločných. A všetkým som ešte zaželala takto. Žiť s radosťou a milovať. Mať pevné zdravie a s chuťou pracovať. Nepoznať nudu, mať dobrých priateľov, na problémy hľadieť s náladou a veselo. Majte šťastia celé hory, zdravia ako vody v mori. A k tomu vždy lásky veľa, to vám úprimne naše združenie želá. V galérii Zlaté remeslá otvorili aj výstavu Konopná niť. Naše združenie má cieľ zachovávať tie staré remeslá, baviť sa s ručnými prácami. A dnes je tkanie jedno z remesiel, sa považuje, kým voľakedy bolo tkanie také, bavila sa celá rodina s tým, tak, od konopy a po hotový výrobok bola zapojená celá rodina. Tak my sme sa tak pokúsili nainštalovať túto výstavu, aby naše mladšie generácie a zvlášť aj hostia, čo prídu do Petrovca, videli, ako sa naši predkovia bavili, čím sa bavili. Znamená, od jary a celú zimu bola zapojená celá rodina. Čak muži robili na poli, sadili tie konope, siali, potom žali, močili sa, tu boli zapojenie už aj ženy, čak, kým močili v tých močidlách, čak, tak sa volalo. A potom sa to trepali, česalo,
drugalo, prijadlo, potom sa už zapájali aj deti, dcere, čak prijadke sa robili, na prijadkách prijadli, tkali, staršie ženy tkali už potom, ktorá ako sa naučila. No my sme, čo vravím, nainštalovali toto, tieto exponáty, čo vidíte, sme s povalou pozbierali, strhli ten prach nasadaný a za pomoci kustoskou z Vojvodinského múzea z Nového sadu nainštalovali tento výstavu. Prievodná akcia 50. slovenských národných slávností bola aj samostatná výstava zaujímavého umelca Michala Hasieka, a to pri príležitosti 50 rokov výstavnej činnosti tohto umelca. Kúpinský rodák Michal Hasiek je výtvarníkom s prirodzeným nadaním. Vedanie bohej Kataríny Laváčovej je priekopníkom súčasného výtvarníctva v Kúpine. Vďaka mimoriadnemu nadaniu žiadna výtvarnícka technika mu nie je vzdialená. Už na svojej prvej samostatnej výstave pred 50 rokmi, koncom mája roku 1963 v Petrovci, okrem obrazov vystavoval aj drevority, práce z plechu, sochy a reliefy. Po 50 rokoch na tejto jeho retrospektívnej výstave tiež badať rozmanitosť výtvarných techník, ale aj rozmanitosť výtvarných prístupov k tvorbe. Prvé obdobie vážnejšieho zaoberania sa výtvarníctvom u Michala Hasieka sa začína roku 1961 a charakterizuje ho snaha o realistické výtvarné podanie krajiny a vedút, kvetinových záteší, ale i hľadačstvo. Po odchode do Nemecka v roku 1968 sa čoskoro začína zaoberať novou výtvarnou technikou, nožničkovým výstrihom na papieri, umením s bohatou svetovou tradíciou, ale u nás takmer neznáme. V súčasnosti sa Michal Hasiek stal v našom prostredí synonymom tejto techniky. K odklonu vo výtvarnej poetike Michala Hasieka prišlo v roku 1973, keď sa priklonil k insitnému výtvarnému prejavu a do roku 1975 namaľoval celý cyklus oleomalieb insitného razenia. Ako kúpinský rodák sa však vždy rád vracal k motívom kúpinského kaštieľa a ľudovej architektúry v rodisku. Začiatok 80. rokov charakterizuje v tvorbe Michala Hasieka záujem o grafiku a náročnejšie grafické techniky tlače z hĺbky, ako vie Medzirit. V tvorbe Michala Hasieka zotrváva spoločensko-kritický komponent, ktorý je badateľný najmä v druhej polovici 80. rokov v cykle prác vypracovaných v technike koláže. Z tohto obdobia sa dostal k úplne abstraktnému výtvarnému prejavu, zaraďujúc do svojich výtvarných techník i akrylové farby, zdôraznil v texte k katalógu výtvarný kritik Vladimír Valentík. Konštantou výtvarnej tvorby Michala Hasieka už 3 desaťročia je však portrétovanie technikou nožničkového výstrihu na papieri, vďaka ktorému sa stal povedomým u našich citeľov a milovníkov umenia. Pri tejto príležitosti autor predstavil aj knihu, ktorej sa zmienil o svojej 50-ročnej umeleckej tvorbe. Jarmok umenia patril k obľúbeným podujatiam v rámci slávnosti. Ulicu maršala Tita zaplnili stánky s pestrou ponukou. Na návštevníkov čakali ručne vyrobené produkty z rozličných látok, dreva, keramiky, kože a nechybala ani bohatá ponuka občerstvenia a sladkostí. Príjemné vône pripravovaných špecialít sa miešali s tónmi z prievodnej ľudovej hudby, ktoré lákali čoraz väčší počet hostí. Vystavovatelia prichádzali takmer zo všetkých našich osad a k ním sa pripojili aj Slováci z Maďarska a Rumunska. Na jarmok zavítal aj fujarista Jan Trebula z Detvianskej Huty s cieľom prezentovať typický slovenský hudobný nástroj dolnozemským Slovákom. Fujara má jedinečný zvuk. On, žiaden iný nástroj na svete nie je podobný. Podobný je, ale nie je taký autentický, ako je, pretože napríklad podobné sú v Poľsku, aj v Maďarsku sú píšťalky podobné, ale čo? Ale ako taká fujara, trojdierková, 1,72 m veľká, dlhá, s tým typickým zvukom, mumlavým, taká existuje skutočne len v tej kolíske fujary, tej pod Poľanou. Aký je záujem o tento hudobný nástroj tu na jarmoku? Tak to vám poviem, záujem je veľký. Čo sa týka
tiež vzniku, čo sa týka vôbec ako existencie tej fujary, ale keď, čo sa týka predaja po ekonomickej stránke, je to horšie, pretože aj u nás je to už tomu tak a vyzerá to aj tu, že ľudia nemajú na zvyš peniaze a preto ten, kto nemá peniaze na zvyš, tak veru radšej oželí a nekúpi si to, pretože nie je to lacný nástroj, pretože výroba takého nástroja, takej 1,60 m fujarky obyčajnej, klasicky zdobenej, trvá približne 100 hodín. No na tohto ročnom jarmuku, ako vidíte, my dnes ponúkame vlastne manžel, ako aj zvyčajne, husličky. A ja sa zaoberám tak všeličím, napríklad kraslice zdobenie, potom toto je dekupáž technika, čiže servítková technika. Tiež robím aj keramiku, takú unikátnu, ručne robenú, tak z každého rožku trošku. O čo je najväčší záujem? Tak najväčší záujem je definitívne každý rok za kraslice a hlavne tieto filigranské robené, také dierčené. A čo sa keramiky týka, tak anieliky. Umelecké výrobky, slané a sladké dobroty, ale aj hluk a tlačenica ľudí patrili k jarmoku. Milovníci petrovskej klobásy, kysáčskej sármy, či už aradáčského vína, alebo ostatných miestnych prichúťok prišli na svoje. Miesto ožilo zábavou a hudbou a tak ulica Maršala Tita minulú sobotu dýchala skvelou jarmočnou atmosférou. Aj Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov tohto roku participoval v umeleckých obsahoch slovenských národných slávností. V miestnostiach ústavu je nainštalovaná výstava Jaroslava Šimovica z príležitosti autorových 80. narodenín. Jubilantovia všetkým prítomným organizátori výstavy pripravili viac než príjemné prekvapenie. S autorskými kompozíciami, ktoré na klavíri aj sama predviedla, prítomných očarila mladá hudobníčka Marina Kaňová. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov ponúka milovníkom Šimovičovho diela jednu retrospektívnu výstavu, zahrňajúcu 30-ročné tvorivé obdobie autora. Šimovičovo pátranie po dokonalom obraze trvá stále a všetky predstavené sú súčasťou jeho zárodku. Vo svojej umeleckej tvorbe siahal po abstraktnom umeleckom prejave. Njegova pikturalnost je graficistička, jer puno je linija tu, puno je i on je od onih umetnika kojima je taj crtež armaturna podloga, jer crtež objedinjuje sve u slici, a istovremeno crtež je, kako su govorili raniji umetnici, poštenje umetnosti. Dakle, ovo je jedno dobro, lepo i pošteno slikarstvo. Námety sú inšpirované minulosťou, tvoriace figurálne kompozície umiestnené do šedého kolorita. Ako Vladimír Valentík pripomenul, podfarbené snivou vzdušnosťou. Práve preto v jeho tvorbe môžu existovať paralelne také dva prúdy, ktoré nejak zdá sa, že nie idú spolu, a to je taká moderná figurácia z jednej strany a z druhej strany abstraktný výtvarný prejav, ktorý prakticky dokopy dáva iba ten zvláštny, ako by som ja povedal, šimovičovský kolorit, čiže absencia intenzity farby, alebo lepšie povedané, laickejšie povedané, také šedé obrazy. Jeho dielo má veľký význam v kontexte slovenského výtvarníctva. Za svoju tvorbu sa mu dostala prestížná cena Novosadského salóna a cena Cyrila Kutlíka. Knižnica Štefana Homolu bola hostiteľom výstavy ilustrácií akademickej maliarky Blanky Votavovej, ktorá sa od nástupu na výtvarnú scénu venovala knižnej ilustrácii a súčasne aj voľnej grafickej tvorbe. Pôsobila ako výtvarná redaktorka vo vydavateľstve Mladé leta v Bratislave. Výsledky jej 20-ročnej ilustrátorskej práce, orientovanej na detské knihy, boli sprístupnené aj pre našu verejnosť vďaka priateľstvu spisovateľky Viery Benkovej a autorky. No teda výstava pozostáva, ako som už spomenula, z Exlibrisov, to je malá knižná značka.
a z ilustrácií je jednotlivých detských knížiek, kde prispela ilustráciami a súčasťou výstavy sú aj knižky, ktorými disponujeme v našej knižnici a jednu časť sme si požičali aj z Dlohovskej knižnice, aby sme predsa aj knižky boli akože ukážkou toho, čo pani Blanka Votavová robí. U nás je to ako absurdní, ale s pádem totality padly i ilustrácie. Prostě všechno se změnilo. Tehdy jako vlastně se otvorily hranice a začaly se vášnivě preberat všechny ty kačary, Donaldy, myšky, mikavzy a tak dále. A ty ilustrace prostě jakoby nebyly. Takže bohužel to musím konstatovat, že u nás i ty nejlepší ilustrátory, a bylo jich tam dost a byly výborní, neilustrují. Ale já mám dojem, že jakoby zase se otvírá na lepší časy, lebo lidi se už nasytili těch amerických jako, těch grotesek a tak dále, protože se začínají druhé vydání těchto knížek. A to je pozvolná záležitost. To prostě se museli lidi něčeho nasytit, aby začali se vracet k tomu původnému. Takže já doufám, že to teď jako zase začíná. Pestrofarebnými výtvarnými dielami maliarka vizuálne doplnila vyše 50 kníh a v roku 2006 získala cenu Ľudovita Fulu za dlhoročnú, výtvarne kultivovanú tvorbu ilustrovanej detskej knihy. V galerii Zuzky Medveďovej od minulého týždňa otvorená fotografická výstava slovenského všestranného umelca Karola Plicku. Na výstave Slovensko očami Karola Plicku sú vystavené veľkoformátové fotografie zachytávajúce slovenskú etnografiu z obdobia 30. rokov minulého storočia. Táto výstava predstavuje len časť jeho fotografickej tvorby, ktorej sa on vlastne venoval v priebehu 7 desaťročí zo svojho plodného života. Sú to v podstate fotografie, ktoré vznikali už v 20. a 30. rokoch, keď Plicka nastúpil do Matice slovenskej a za účelom zberu slovenských ľudových piesní. No a popri tom, ako mu tí ľudia tieto piesne spievali, tak nevedel sa vyhnúť tomu podmanujúcemu čaru ľudí v krojoch, krajiny a architektúru, ktorú videl na tých terénnych zberoch. Karol Plicka je označovaný ako mužom 9 remesiel a umení. Bol československým fotografom, režisérom, kamermanom, folkloristom a výtvarníkom. Je autorom viacerých publikácií o Slovensku a slovenskom folklóre. Jeho najzaujímavejší filmový projekt, dokumentárny film Zem spieva, patrí do Zlatého fondu československej kinematografie. Jeho tvorba a fotografie podávajú jedinečný obraz o našej minulosti a zachytili slovenskú ľudovú kultúru, ktorá postupom času zmizla. Pre nás je dôležité aj to, že Karol Plicka istý čas pobýval vo Vojvodine a z toho dôvodu sme sa rozhodli, že umožníme akýsi návrat Plicku naspäť do Vojvodiny, pretože určite si tento kraj zamiloval, miloval týchto ľudí a určite je veľa fotografií, na ktorých aj zväčšil občanov, ktorí tu v tom čase žili. Výstavu Slovensko očami Karola Plicku v galérii Zuzky Medveďovej zorganizovali Národné múzeum z Bartského Petrovca a Slovenské národné múzeum z Martina ako druhú spoločnú výstavu. O ďalšej intenzívnejšej spolupráci sa rokuje. Výsledkom by mohla byť stála expozícia spolunažívania Slovákov a Srbov na týchto priestoroch. Výstava fotografií Karola Plicku v galérii Zuzky Medveďovej bude otvorená do konca augusta. V piatok v Dome Matice slovenskej v Srbsku Ľudovita Mišíka otvorili 3 výstavy. Spolok petrovských filatelistov zaujímavou výstavou poštových známok už po 7 raz pestril slovenskej národnej slávnosti. Tentokrát návštevníkom ponúkli poštu z misií vojenských operácií na Balkáne Jozefa Koreného z Trenčína, zbierku Radivoja Markoviča zo Záhrebu, NATO cestujúca pošta, zbierku Malé divé mačky v stredoveku Gordany a Ivana Tanglovcov, zbierky známok z Austrálie Štefana Boudiša, príležitostné vydania Zväzu filatelistov Vojvodiny a ukážky zo zbierok petrovských filatelistov. Hostia z Dobanoviec sa predstavujú výstavou etnografických fotografií pri príležitosti 150 rokov príchodu Slovákov do tejto osady. Výstava symbolicky obsahuje 150 fotografií, za každý rok jednu. Do konca roka plánujeme vydať monografiu o 150 životu Slovákov v Dobanovciach, tak sa bude volať Slováci v Dobanovciach 861-2011. Sami tieto fotografie, časka z tých bude tej knižky, znamená knižky by malo byť 150 fotografiov a na hrbe ich máme už ponad 3,5 tisíc,
Znamená, všetko tú dokumentáciu archívu predáme všetkým našim institúciám od úradu Národnostnej rade Slovenského úradu za kultúru, Ústavu za kultúru a Matice Slovenskej. Inak všetci majú zachované to, čo my do Banovcách sme doteraz spravili, robili, že nás bolo, že nás jesto a že nás ešte bude. Autorom tretej výstavy, výstavy umeleckých fotografií, pomenovanej S Petrovčanom po svete, je petrovský rodák, ktorý už 20 rokov žije v Kanade. Bývalý kameraman televízie Nový Sad Vladimír Gosarič. Tam som sa pokúšal dostať tiež robotu s kamerou, pretože mám aj akadémiu pre kameru skončenú, ale sa to v Kanade nedalo, tak som otvoril turistickú agenciu a potom, ako turistika zbadala, že ja viem robiť videá, tak teraz ja robím promotívne DVD pre turoperátorov, ministerstva turizmu a cestujem veľa po svete a tak sa zrodila aj táto ideja urobiť túto výstavu na 50. slovenských národných slávností. Oni ma poprosili v Lani, či by som to urobil. Ja som to urobil a teraz máte šancu si to pozrieť. V Malej Sieni zhromaždenia obce poprvýkrát prebiehalo stretnutie predsedu obce Vladimíra Turana s predstaviteľmi partnerských obcí a miest, ktoré svojou prítomnosťou postil aj veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Jan Varšo a predseda Matice Slovenskej Marian Tkáč. Výsledkom stretnutia bolo aj podpísanie zmluvy o spolupráci medzi obcou Bábsky Petrovec a mestom Stará Ľubovňa zo Slovenskej republiky. V minulých rokoch tiež predstaviteľia partnerských miest, aj obce, ale aj jednotlivých miestnych spoločenstiev boli prítomní na slovenských národných slávnostiach, ale nemali sme príležitosť takto si posedieť, pohovoriť, vymeniť skúsenosti, preto som sa snažil, aby tohto roku bolo prvýkrát zorganizované takéto stretnutie. Už tradične v Slovenskom dome Bačskej Palanke ako sprievodné podujatie slovenských národných slávností uskutočňuje sa stretnutie študujúcej mládeže. S cieľom umožniť mladým vzdelancom z Vojvodiny navzájom sa zoznámiť a vymeniť si skúsenosti, miestny odbor Matice Slovenskej Bačskej Palanke za podpory obce a Národnostnej rady usporiadal 11. stretnutie študujúcej mládeže. Dobre, 11. stretnutie študujúcej mládeže je charakteristické, skrz toho sa nám zdá, že tento rok bol najbohatší ohľadom počtu študentov. Takých asi 150 je prihlásených, ale je to asi aj vyše tých študentov, lebo sa zjavili ešte prihlášky posle stredy, ponieważ bola len prihláška do stredy. Takže je tu také asi veľaké 170 ľudí. Pre každého študenta prichystali ste aj taký skromný darček? Áno, majce, tričko. Každý študent dostane tričko, čiže majce. No dáva Matice Slovenská, Srbsku, čiže ústredne, nech poviem. Potom každý dostane, nech poviem, jedno občerstvenie, no aj zákuska je tu taká. To je tak, koľko sa to dá skromne, ale... Si na tomto stretnutí prvýkrát? Nie, som prvýkrát, som tu asi taký tretíkrát, asi netlamem, myslím, že tretí. Prečo si sa vôbec rozhodla chodiť na tieto stretnutí? No, chodím na toto stretnutie, lebo tu mám veľa kamarátov, s ktorými sa stretnem tu a potom si tak užijeme aj z tej zábave, aj sa porozprávame, aj už je to také dobré kamarátenie. Je to najmä kvôli dobrej zábave a kvôli stretnutí so známymi ľuďmi, ale aj so známení s novými. A pre mňa toto stretnutie znamená aj to, že si vlastne vážim, že som Slovenka a že si vážim svoju rodnú reč. No pretože aby sme si to stretli, aby sme si vymenili skúsenosti, porozprávali sa a videli, kto je tu nový a hlavne, aby sme sa zabavili. A štúdium sa spomína v tých? Ani nie, nebo sú prázdni, tak potom zabudujeme, že sme na štúdiu, takže si, no, hlavne to. Na podujatí sa zúčastnili študenti takmer zo všetkých našich osád. V oficiálnej časti absolventi dostali čestné uznania. Predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Anna Tomanová-Makanová udelila finančné odmeny Kataríne Melegovej, Sani Struhárovej a Ivanovi Chalupovi z Bačského Petrovca za najlepšie výsledky.
oslavi uspehov na akademickej pôde sa skončili zábavou pri slovenskej hudbe. Porady slovenských učiteľov sa vo Vojvodine konajú sústavne od roku 1871 a v tomto kontexte dávajú podnet učiteľom a školám na inovácie v našom menšinovom školstve a v najnovšom období ponúkajú aj kreatívnejšie spôsoby spolupráce medzi slovenskými učiteľmi na dolnej zemi. Koncept stretnutia sa v mnohom nezmenil. Obohatený je časťou venovanou jubilantom, významným osobnostiam našej pedagogickej pôdy a udeľujú sa aj uznania za zásluhy a úspechy na poli vzdelávania. Pozornosť sa venuje aj prezentácii činnosti slovenských jubilujúcich škôl vo Vojvodine. Aj tohto ročne podobne ako aj minulé roky máme prvú časť, povedala by som, jubilejnú. Máme jubilujúce dve školy, čiže osady, ktoré tohto roku zaznamenajú svoje jubilea. To je základná škola vo Vojlovici a základná škola v Dobanovciach. Tiež máme štyroch vynikajúcich osvetových pracovníkov, jubilantov. Najprv je to bývalý riaditeľ a biológ, náš významný, povedal by som, petrovský rodák, Pavel Lipták, ktorý zaznamenáva 80-ku tohto roku. Rytier chmelu a doktor chmeliarstva Jan Kišgeci a tiež aj vysokoškolský profesor, ktorý zaznamenáva tohto roku svoju 70-ku. A dvaja 60-tníci, to je profesorka, doktorka jazykovedy Anna Máriťová a Ľuboslav Majera, režisér, profesor tiež na dvoch vysokých školách. Na tohtoročnom stretnutí učiteľov pozornosť venovali najmä iným formám vyučovania, ako je inklúzia a práca v osobitných triedach, ale aj prezentácii novozaložených aktívov. O činnosti aktív učiteľov slovenčiny hovorila Mária Andrášiková, o novozaloženom aktíve slovenských učiteľov osobitných tried sa zmienila Zuzana Fabianová a o inklúzii na našich školách hovorila Anna Ďuriťová. Tiež sa nám aj tohto roku na Slovenských národných slávnostiach na učiteľskom stretnutí odozvali aj zahraniční naši dolnozemskí Slováci. Takže máme riaditeľku základnej školy, materskej školy a lícea, Editu Pečeňovú z Bekerskej Čaby, ktorá tiež bude hovoriť o súčasných spôsoboch práce alebo vyučovania slovenského jazyka. Pavel Hlásnik, profesor na líceu Jozefa Gregora Tajovského z Nadlaku, nám vlastne dá postrehy, aká by to mala byť národnostná škola 3. tisícročia, takže nejaká vízia našej budúcej školy. A pani Zuzana Drugová z Metodického centra Univerzity Mateja Bela nám vlastne povie, aké majú inovatívne spôsoby v roku 2011. Je to vlastne predovšetkým pre zahraničných Slovákov, čiže tá oblasť, ktorá sa týka nás, aby naši učitelia vedeli, čo a na aký spôsob vlastne si organizujú v súčasnosti prácu. Tak ako obvykle, na stretnutí udelili aj osobitné uznania za zásluhy a úspechy na poli vzdelávania, výchovy a zveľaďovania slovenského jazyka a jazykovej kultúry, a to tohto roku 11. našim učiteľom. Ane Peťkovskej a Vierke Petrášovej z Kúpina, Jankovi Kolárikovi z Padiny, Pavlovi Melichovi, Ane Melegovej, Kataríne Jovankovičovej a Jarmile Šprochovej z Báčského Petrovca, Samuelovi Kráľovskému, Zuzane Petríkovej a Viere Ušiakovej z Kovačice, ako aj Ane Mravíkovej z Lalite. O hudobnú časť stretnutia sa postaral komorný zbor Zvony z Osenenče pod vedením doktora Juraja Súdiho, ale aj mladučký nadaný huslista Juraj Súdi mladší. V rámci 50. jubilejných slávností na svoje prišli aj novinári. Stretnutie zorganizovali Asociácia slovenských novinárov a Výbor pre informovanie Národnostnej rady Slovákov a svoje skúsenosti, pokiaľ ide o pôsobenie novinárskych združení, prezentovali kolegovia zo Slovenska. Keďže predsedníčka Asociácie slovenských novinárov pred asi pol rokom ponúkla svoju demisiu, na schôdzi mal byť zvolený aj nový predseda. Členovia a staronová predsedníčka Vladimíra Dorčová sa uzhodli, že zostane na poste pod podmienkou, že sa zmení správna dozorná rada. Návrh na nových členov dozornej a správnej rady bol schválený prítomnými členami asociácie. Schôdza mala aj historický ráz, keďže na iniciatívu Kataríny Melegovej-Melichovej,
ktorá sa na návrh prítomných predstaviteľov slovenských lokálnych médií stála zároveň aj jej prvou predsedníčkou, bola založená Asociácia lokálnych slovenských médií. Cieľom organizácie je spoločný nástup lokálnych médií v dobe, ktorá pred nich kladie nejednu výzvu. To v najväčšom je určite privatizácia a financovanie. Naše lokálne televízie, lebo hovorím teraz o televíziách združených spolku LOTOS a je ich už vyše 55, si veľmi rýchlo uvedomili, že jednoducho na mediálnom trhu, na reklamnom trhu samostatne neprežijú. Začali sa spájať, zistili, že je oveľa výhodnejšie ponúknuť veľkým inzerentom spoločný mediálny priestor vo viacerých mestách, obciach, regiónoch a takýmto spôsobom sa dostať vlastne aj do povedomia väčších partnerov. Jednou z tém bola aj miesto novinárov pred prístupovom konaní nášho štátu, o ktorej viac hovoril riaditeľ nadácie Európske záležitosti. Mislim da je od posebnog značaja što se upravo asocijacija evo danas osniva, uvažavajući činjenicu da evo već kroz nekoliko mjeseci, nekoliko nedelja nas očekuje i otvaranje vojvođanskog predstavništva u Briselu. Izuzetno je važno da sve raspoložive informacije o novim fondovima, o mogućnostima za neke nove poslove, o mogućnostima za studiranje na evropskim univerzitetima, o mogućnostima za predstavljanje Vojvodine u Evropskoj uniji, verujem da će to upravo i asocijacije i medijske kuće na najbolji način iskoristiti. Práve preto je informovanosť novinárov v tomto smere nevyhnutná. Iba tak sa môžu stať v tomto procese nápomocnou rukou. Mislim da je jako važno partnerstvo. Institucije koje se bave Evropskom unijom, naravno vi znate da je pokrajinska administracija potpuno usmerena ka tome da sa jasnom saradnjom sa medijskim kućama predstavi ono što je najvažnije za sam tok evropskih integracija i verujem da nas naročito u mjesecima i godinama koji su pred nama, a naravno mislim i na dobijanje zvaničnog statusa kandidata, da je stvarno od izuzetne važnosti da i novinari se upoznaju sa onim što je to pred nama, kako bi na najbolji način to preneli i građani. Záverom bol otvorený prvý konkurs na udelenie ročnej ceny Anny Nemogovej-Kolárovej, ktorý vznikol z iniciatívy Komisie pre zveladenie profesionálnych štandardov Výboru pre informovanie Národnostnej rady a má za cieľ afirmovať slovenskú menšinu v médiách, ktoré informujú v jazykoch iných národov a národností. Už piatýkrát sa v rámci slovenských národných slávností stretli aj členky Asociácie slovenských spolkov žien, keď zároveň predstavili ročnú knižnú produkciu svojich členiek. Tohto roku predstavili 8 nových titulov. Dve knihy vydali spolky žien a dvom autorkám sa podarilo vydať po dve knihy. Tohtoročná knižná produkcia je však v znamení knih pre deti a mládež, ale sú tu aj dve vedecké publikácie, jubilantky doktorky Anny Máriťovej, Slovník pazovského nárečia, ako aj Slovenská nárečová lexika starej Pazovy. Mária Kotvašová-Jonášová vydala tiež dve knihy pre tínejdžerov. Sú to Vážne veci a Sami dobrí žiaci. Knihy pre deti vydali aj Ružena Kraticová, a to zbierku básní Prebehnutie po podlúhu, ako aj Mária Galambošová, Vyfarbovanku s básňami. A sú tu aj dve knihy dvoch spolkov žien. 90 rokov ženského spolku v Kovačici, ako aj ďalšia kuchárka hložianskeho spolku žien Slovenka, Kyslovka so svadobnými vinšami a iné jedlá. Teda sú to publikácie, ktoré boli vydané od augusta minulého roku a do augusta tohto roku, teda od slávnosti do slávnosti. Aj do budúca plánujeme tak publikácie prezentovať verejnosti, aby sa počulo ako o tých autorkách, ktoré sú už renomované, tak aj o autorkách, ako sme aj počuli, autorky, ktoré majú iba túto príležitosť, aby svoje knihy a svoje diela promovovali verejnosti. Koľko sme videli z príhovorov, oni mali z toho veľkú radosť a myslím si, že aj všetci prítomní mali radosť z tohto programu a z tejto prezentácie, ktorú nám pripravili členky Asociácie slovenských spolkov žien. Zaujímavosťou je, že vlastne ste udelili aj diplomy všetkým autorkám, ktoré za týchto 5 rokov vlastne uverejnili knihy a je to taký pekný počet, tak aj titulov, ako aj autoriek. Tak je to doteraz 18 autoriek, ktorých diela sme prezentovali na týchto našich slávnostiach.
a je to zhruba 24 vydaní, teda niektoré autorky už vydali aj niekoľko kníh, niekoľko publikácií. Rozhodli sme sa tohto roku udeliť ďakovné listiny všetkým autorkám, pretože sme doteraz nemali možnosti, aby sme to urobili. Okrem Kytičke, ktorej sme im každoročne venovali, nemali sme možnosti pripraviť také ďakovné listy a mysleli sme si, že teraz, keď je taký malý jubileum, piatýkrát robíme túto prezentáciu, že si zasluhujú a pritom sme sa postarali o finančné prostriedky, aby sme pripravili tieto ďakovné listy a sme rada, že to oni naozaj s hrdosťou od nás prijali. Ďakovné listiny sa dostali aj niektorým spolkom tentokrát. O čo tu išlo? Tentokrát tu išlo o Kovačický spolok žien a Hložiansky spolok žien. Tieto dva spolky doteraz každý vydali po dve publikácie. Oni sú činné v tejto oblasti a myslím si, že by sa na to mali pozrieť aj ostatné spolky žien. A to, čo robia, pripraviť, publikovať, buď to a príležitosti jubileí, alebo nazbierajú nejaký chronologický materiál, nejaký materiál z tradície Slovákov, zo svojho prostredia. Teda všetko to, čím sa zaoberajú, treba publikovať. To zostáva generáciám. Úryvky z kníh čítali Miriam Murtinová, Anna Hansmanová a Natáša Rybárová a nechýbali ani hudobné čísla Borisa Gabrínyho na gitare, ako aj Miriam Eliášovej na úsliach. Detašované pracovisko Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práci Svätej Alžbety v Bárskom Petrovci promovalo prvých absolventov odboru sociálna práca. Tomuto slávnostnému aktu predsedali predstavitelia fakulty a svojou prítomnosťou ho poctili aj zástupcovia slovenskej a srbskej vlády. Teraz absolvovalo 46 študenti, znamená to je prvá generácia, ktorá zakončila bakalárske skúšky. Niekoľko vyjadrili aj žiadosť, že predĺžia štúdia, master štúdia, ktoré už budú musieť chodiť v Bratislave na to. Takže zaujímavé je to, že podobné kvalifikácie Srbsku možno ani nie je to. Takže nebudú jediní pracovníci sociálnej práce, bakalári, tie diplomy sú uznané v celej Európe. Ešte robím na to, aby sa uznali aj u nás, ale verím, že to sa už po takejto odozvej podpore slovenskej vlády, že aj naša vláda to nejak uzná. Osobne som veľmi spokojný s kvalitou prednášok, s prístupom profesorov voči študentom a tak osobne sa mi zväčšil horizont nielen vedomosti, ale aj potrieb ľudí okolo nás, pretože vlastne sociálna práca sa zaoberá s ľuďmi. Takže môžem povedať, že neľutujem, ale viacej, že som veľmi rád, že som mohol 3 roky stráviť na tejto vysokej škole. Výsledok trojročného pôsobenia vysunutého oddelenia je skupina intelektuálov, teda budúca sila, ktorá bude hýbať slovenskou menšinou. Gala koncertom našich folklórnych súborov, ktorý je, ako sme si už zvykli, na programe Slovenských národných slávností v sobotu večer, pripomenuli si dejiny, čiže uplynulých 50 ročníkov Slovenských národných slávností. Scenár gala večierka pod symbolickým názvom V prúdoch času pripravili Kvetoslava Denková, Jan Slávik a Tatiana Kriváková-Amidžičová a moderovali ho Zuzana Tarnuciová, Jan Brna, Katarína Melichová a Rastislav Labát.
Na kanáli Dunajky sa Dunajci od skorého rána vymeriavali sily športoví rybári. Stretlo sa 12 družstiev a súťažilo 36 rybárov z Vojvodiny, ale aj z Chorvátska a zo Slovenska. V skupinovej súťaži prvé miesto obsadil Kulpín, druhé Petrovec a tretie Laliť. Počas súťaže v Rybolove prebiehala súťaž vo varení rybacej polievky, na ktorú sa prihlásilo 10 tímov. Najchutnejšia polievka bola z kotlíka hložianskeho družstva. Každá dedina, ktorá sa prišla súťažiť v pecaní v rybe, tak si priviedla aj svojho kuchára, ktorý sa súťažil vo varení rybacej polievky. A mali sme 10 kuchárov, dve dediny si neprinesli svojich kuchárov, takže prví boli Hložančania, druhí boli Laličania a tretí boli Kulpinčania vo varení rybacej polievky. Takže celkom slušne. V priestoroch základnej školy Jana Čajaka v Bažskom Petrovci hrali šach a stolný tenis. Vo finále sa stretli stolní tenisti Borislav Lešťan zo Starej Pazovej a Martin Šramka z Petrovca. Pohár sa ocitol v rukách Borislava Lešťana a tretie miesto získal Stefan Zachirovic z Bažského Petrovca. Šachisti sa sústredili v novej športovej hale základnej školy. Turnaj hodnotí ako najsilnejší v regióne. Stretlo sa 130 športovcov a medzi nimi 7 veľmajstrov. To je 7 veľmajstrov, teda je turnaj, môžu povedať, že jeden z najsilnejších v širšom okolí. Hrá sa 9 kvôl po švajčiarskom systéme. Teda na tomto turnaji teda prvý raz sme v tomto prekrásnom, ako čo vidíte, novom ambiente. Šachisti sú spokojní s podmienkami. Máme tejto športovej hale podmienky pre takéto turnaje a možno ešte aj pre lepšie turnaje. V loveckom dome Lesík sa konala súťaž poľovníkov. Účinkovalo 50 strelcov v konkurencii celkov a jednotlivcov. Novinkou bola súťaž veteránov. Tohto roku sme dali i závodenie veterána, keď je ni mnoho ako účastníkov, tak do 8, no ale máme i pre nich určené ceny, pa budeme vidieť, kto bude z nich prvý, druhý, tretí a štvrtý. Oslavy prebiehali aj na futbalovom ihrisku. Futbalový klub Mladosť, ako aj vždy, každý rok, nielen na jubilejné roky, organizuje futbalové zápasy, zväčša to bývali turnaje. Aj teraz to bol naplánovaný turnaj mladších kadetov, ale z hodou okolností sa to nevydarilo pred zaujatosť iných tímov. Takže Mladosť účinkuje v tomto programe slávnosti s priateľskými alebo prípravnými zápasmi pre nasledovné majstrovstvá, ktoré začnú o 2 týždne. V ústredný deň podujatia sa uskutočnil majstrovský zápas medzi hostiteľmi a mužstvom z Petrova Radina, kde domáci boli lepší a zaslúžene zvíťazili výsledkom 1-0. Koncert duchovných piesní v baptistickom chráme aj na týchto slavnostiach prilákal veľký počet návštevníkov. Spievame piesne o Bohu, o živote, spievame piesne o jeho láske, o odpustení, o milosti a jednoducho prinášame ľuďom v týchto piesniach posolstvo nádeje, tej pravej nádeje, ktorou je živý Boh, Pán Ježiš Kristus. Toto je naše posolstvo, s ktorým prichádzame medzi ľudí a sme radi prišli na pozvanie aj k vám. Na gala koncerte detských folklórnych súborov Kocúr Čižma vystúpili tanečníci z detských folklórnych súborov z Petrovca, Kovačice, Kisáča, Janošíka, Lugu, Silbaša, Erdevíka a Starej Pazovi a tešili sa veľkému počtu divákov, a to najmä tých mladších. Thank you.
veľmi pekne. Čo najviac? Asi, že to budú výstupy. Pa, mňa sa výstupy páčia. A ostatné, čo ste si ešte boli pozrieť? Krútila a také, neviem, jarmok. Ja som bol na krútilách a bolo veľmi pekne, mi bolo pekne, ako som sa tancoval. Bola som na očíkach a bolo mi veľmi pekne. A páči sa ti, že tu toľko deti? Páči. A kto chodieva ešte na slavnosti? Chodieva mama? Alebo kto ešte? Kto chodí s tebou? Mama, oto, brada, ja. Chodíte všetky 3 dni? No, včera sme vystupovali na jarmoku a mne sa tam veľmi páčilo. A čo sa ti na jarmoku najviac páčilo? Pa, boli tam pekné veci, klobúky a také. Staré remeslo. Áno. Niečo si si aj kúpila? Áno. A čo? A nie. Nemôžem ju robiť, keď si nezajete. Radio Televizija Vojvodine. Petkom od 22 i nekih 32, 3, 4, 5 minuta. Pa u sljedećih 70-ak, redovan termin za petkazanje.